Nech to záznie čistá a jasná. Minister Mikulec je obyčajný prachsprostý mafián a zločinec a každý jeden, kto ho v tomto hlasovaní podrží, má rovnaké svedomie a morálku ako on. Počuli ste jasne. Vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry nútil svedka, aby do svojej výpovede napísal, že sa mu Mirosuja vyhrážal, aby udelil nejaký podpis. A to len preto, že sa z tohto miesta Mikulec spolu s Matovičom vyhrážali opozičnému poslancovi, že mu zavrú ústa, že ho zavrú. To je výsledok. Priamo štátna moc, ministri Matovič a Mikulec korumpujú políciu a využívajú ju na to, aby zavreli opozičného poslanca. Mikulec aj Matovič patria do basy. Tu máte jasný dôkaz od človeka, ktorý nemá jediný dôvod, aby niečo také povedal priamo vyšetrovateľovi Národnej kriminálnej agentúry. Títo ľudia, spolu s vami všetkými, ktorých kryjete, zmenili Národnú kriminálnu agentúru na mafiánsku a zločineckú jednotku na to, aby prenasledovali opozičných poslancov, prenasledovali nepohodlných opozičných ľudí, prenasledovali každého, kto vám prekáža. Vy podporujete zlo, podporujete zločincov a podporujete aj neschopných kriminálnikov, ktorí dnes zaplavujú Slovensko cudzími nelegálnymi imigrantmi. Pre vás, ak podporíte Mikulca vašim hlasovaním, jasne celému Slovensku ukážete, že nelegálny kriminálnik, nelegálny imigrant, Boh vie odkiaľ, či z Iraku, či z Maroka, je pre vás viac ako slušný dane platiaci občan Slovenskej republiky. Pľujete všetkým Slovákom do tváre, ak držíte Mikulca vo funkcii.